Ahojte, mám nový balík z Farmacy. Je to vlastne ešte balík z posledného týždňa januárového. Tak si poďte so mnou spraviť unboxing. Tak, čím začnem? No ja začnem jednoznačne našou novinkou. Náručky som si nedala na ústa, mám ich suché. A to sú vlastne oleje na pery. A máme ich vlastne v troch odtieňoch. Máme priezračný, či transparentný, ružový a potom odtieň šerý, červený. No, pre koho je vlastne určený tento olej? No väčšinou teda pre nás, pre ženy, ktoré máme vlastne naozaj suché pery, popukané. Dodávajú naozaj prirodzený lesk a vyživujú tie pery a naozaj na tých perách nemáte pocit takého lepkavého pocitu. Že si ho idem rovno aj vyskúšať. Tá voňa je nádherná. Je naozaj krásny. A naozaj vôbec sa na tých perách nelepí. A naozaj tie pery sú prirodzene lesklé. A naozaj vôbec nemám pocit nejakých suchých tých pier a navyše ide pekne z tých pier do nosa taká tá jemná vôňa, takže naozaj úplne super. Takže 3 odtiene. Mali sme ich za uvádzaciu cenu, pre nás za 9,23, teraz to je vlastne vyššie 11 €. Naozaj dodávajú výživu, hebkosť, krásu, lesk tieto oleje tým perám, takže naozaj sú ideálne teraz na zimu, pretože chránia, hydratujú, dodávajú taký ten wow efekt tým perám a pritom naozaj úplne prirodzene. Takže toto je vlastne ten ružový, ktorý som si vybrala. Takže som s tým naozaj veľmi spokojná a teším sa na ďalšie 2 odtiene, pretože som si vlastne objednala. Ďalej sme vlastne mali ten posledný januárový týždeň akciu na keratínový sprej a keratínový olej na vlasy. Tie som ja neobjednávala a mali sme v akcii ešte vlastne náš lip kondicionér alebo teda balzam na pery. Takže tento vonia naozaj takisto krásne vanilkovo. Takže je úžasný. Už som ho mala a naozaj som ho veľmi rada používala a ja som ho rýchlo minula. Takže som vlastne využila túto akciu, lebo naozaj je skvelý. Takže balzam takisto vyživuje, chráni zime pery, je vlastne hebúčky, takže úplne super. Poďme ďalej. Ďalej sme mali v akcii od 28. do 30. naše NutriPlus produkty, alebo teda vitamíny. A to HSM Beauty formulu, spirulínu a Milk Tastle, čiže ostropestrec mariánsky. Takže ja som si zvolila takto všetky 3. A začnem našou beauty formulou. Ja ju tu mám aj načatú, že tu je celá. Mám načatú HSM Beauty formulu, lebo ju vlastne používam. Takže takto. Si rovno môžem vlastne jednu aj dať. Pre koho je vlastne HSM Beauty formula určená? Pre každého, kto chce vlastne mať krásu znútra, môžu naozaj užívať aj ženy, aj muži. Pri oslabených vlasoch, nechtoch, pri pleti, keď je taká suchá, keď máte veľa stresu, keď ste unavení,
a keď napríklad cítite nejaké hormonálne zmeny a vlastne pre každého, kto chce takú tú krásu a tú vitalitu zvnútra. Takže to je vlastne naozaj HSM Beauty formula a naozaj ju používam a som s ním veľmi spokojná, takže za mňa úplne super. Ďalej začnem našou spirulínou, to má úplne novú a ju tu mám vlastne načatú. Hej, takže naša spirulína, to je táto naša zelená, tento zelený zázrak. No, spirulína je to vlastne super potravina, ktorá vlastne dodáva energiu, vitalitu, je takisto vhodná aj pre ženy, aj pre mužov. Pri únave, vyčerpaní, keď potrebujete detoxikáciu, keď žijete takým hektickým životom a vlastne celkovo pre takú ľahkosť a doplnenie tej energie. A naozaj vlastne spirulína je super potravina, ktorá naozaj pomáha vlastne aj na trávenie a na rôzne ďalšie veci. Takže naozaj ja ju takisto pravidelne užívam a je úplne perfektná. Takže za mňa úplne super. A potom máme pestrec mariánsky. Milk Distel. A to je vlastne toto. Takisto mám. A je to vlastne ostro pestrec mariánsky. A keďže mám problém aktuálne vlastne so žlčníkom, s pečeňou, stále zlé pečeňové testy, tak naozaj vlastne ten pestrec mariánsky používam a tie výsledky sa naozaj zlepšujú, aj keď naozaj to ide pomaly vlastne kvôli tomu žlčníku, ale teda snažím sa to práve týmito našimi vitamínmi zlepšovať. Takže naozaj toto sú 3 tabletky, ktoré sú úplne perfektné. A dávam si ich približne takto okolo obedu. Si ich vlastne dávam všetky 3. Ráno mám a večer mám od pána doktora naordinované teraz. Ale vlastne naozaj ako také doplnky vlastne tej stravy naozaj používam minimálne ostropestrec mariánsky si dávam naozaj. A je naozaj na podporu pečenie. Keď užívame nejaké ťažké lieky, pri alkohole, keď napríklad nezvyknete piť a potom máte dôvod na nejakú oslavu, že vám možno je zle, vtedy určite ten pestrec na tú pečenie je perfektný. Keď napríklad jete niečo vyprážané, niečo ťažké. Je to taký vnútorný reset. Takže určite tieto vitamíny sú úplne perfektné. A ďalej sme mali vlastne v akcii takisto 29. a 30. januára naše vône. Sme mali v akcii rôzne. No ja som vlastne si vybrala môj obľúbený Velvet Blossom, ktorý akože mám, ale do zásoby sa za tú cenu zíde. Milujem proste tú vôňu, je to naozaj jedna z mojich najobľúbenejších vôní. A je to, pritom sú to jedny z najlacnejších parfémov vôbec v katalógu, alebo teda na e-shope, vo farmácii a vonia úplne najlepšie. A mamina kolegyňa si objednala Vibrant Auru, ktorá je naozaj sadla a takisto vlastne ju má veľmi rada. A môžem vám povedať aj to zloženie. Takže Vibrant Aura, hlava vône, granátové jablko, hruška, melón a cyklamen. Srdce vône tvorí ruža, malina, magnólia a karamel. A základ vône santálové drevo, jantár, vanilka a pyžmu. Takže vonia naozaj brutálne. To je vlastne Vibrant Aura. Nejdem otvárať, bo to nemám iné kolegyni. A moja Velvet Blossomka, môj parfém. Takže hlava vône. Pistácia, lieskový oriešok, púčiky čiernych rýbezlí, srdce vône, pivonia, konvalinka, jazmín a malina. A základ vône, laktóny, maltón,
vanilka a fazoľa tónka. Takže naozaj vonia úplne úžasne. Milujem naozaj tieto parfémy, proste sú úplne perfektné. Takže naozaj sú to moje zlatička. Naozaj na každý deň. A vtedy, vlastne tieto 2 dni sme mali vlastne špeciálnu ponuku a v objednávke na 45 € sme mohli získať darčeky. A to jeden z našich 3 krémov na ruky a to čerešňové kvety, moringa a zase neviem, jak sa to volá. Nikdy neviem, jak sa to volá. A potom krém almond. A jeden z našich 4 balzamov na pery z tých vajíčok. Takže ja som si zobrala tento sherry krém na ruky, lebo je môj najobľúbenejší a naozaj tieto vône sú úplne podobné. Takže táto kombinácia je úplne brutálna. Takže som si zvolila tento krém a zvolila som si vlastne pomarančový balzam na pery, lebo ten klasický aloe vera mám, ale už len trochu. A teraz vlastne používam, tiež tam už nemám veľa, tento čučoriedkový. No máme klasický aloe vera, tento čučoriedkový, tento oranžový pomarančový a potom máme ešte taký ružový, to je vlastne červené ovocie. A ten bude naozaj krásny, takže už je vlastne iba na vás, ktorý si vlastne vyberiete. Ale sú naozaj perfektné všetky. Sú naozaj každodennou súčasťou môjho života, aj tieto balzamy. Takže naozaj super. Takže som vlastne využila rovno aj túto akciu. Ďalej sme mali vlastne počas januára sme mali vlastne akcii našu čakankovú kávu s kolagénom, ktorá je perfektná vlastne a keď chcete si udržať svoju hmotnosť alebo teda schudnúť, je perfektná na trávenie a naozaj tí, ktorí napríklad dobre neznášate klasickú kávu, že vám je možno po nej zle alebo máte kyselinu z nej, táto čakanková káva má vlastne znížený obsah kofeínu, obsahuje vlastne 60%, čakanky má 40% instantnej kávy. A plus táto s kolagénom vlastne obsahuje práve ten hydrolyzovaný kolagén, takže vlastne obsahuje antioxidanty, zdravé trávenie, pomáha teda pri strate tej hmotnosti a plus ten kolagén na vlasy, na nechty, na pleť, hej, takže naozaj je úplne skvelá a je to vlastne táto naša kávička. Mali sme vlastne v akcii v sete. Milujem tú kávu naozaj. A je naozaj úžasná. A naozaj vlastne bola v sete. My sme vlastne mali za 16 €, 2. Takže vlastne sa naozaj oplatila, bolo úplne super. A potom sme ešte mali v akcii náš L-karnitín, ktorým je vlastne to výživový doplnok, má extrakt zo zeleného čaju s vitamínmi B6 a má broskyňovo-jablkovú príchuť. Je vlastne tekutý, on sa vlastne leje do pohára, ale ja zvyknem robiť toto. Ako dúfam, že otvorím. No, dobre. A ja sa zvyknem iba z neho napiť. Takže na zdravie. Naozaj je sladučký. Je úplne perfektný. On pomáha vlastne znižovať hmotnosť. Pomáha schudnutím, keď cvičíte. Ale aj tí, ktorí napríklad nemáte vlastne čas cvičiť, tak si ho kľudne zaraďte vlastne do svojho jedálnička a raz za deň sa z neho proste napíte. Alebo vlastne 2-krát. Užívajú sa 2 polievkové lyžice 1-krát denne po jedle.
Naozaj je sladký, je perfektný a mne naozaj pomáha aj na trávenie. Takže naozaj som s ním veľmi spokojná. Je to vlastne teda ten karnitín je prirodzená látka, ktorá telu pomáha vlastne tuky premieňať na energiu, čím podporuje vlastne celkový ten metabolizmus, výkon a pocit takej tej ľahkosti. Je ideálny vlastne pri chudnutí, pred pohybom alebo vlastne pre ľudí, ktorí sa cítia taký unavení alebo majú vlastne pomalý ten metabolizmus. Takže naozaj sme ho znovu mali v akcii, je úplne perfektný. Takže naozaj sú to produkty, ktoré vrelo odporúčam, aby vyskúšané. Dobre. No a toto vlastne bolo z poslednej objednávky januárovej všetko. A naozaj som veľmi rada, že ich mám. A ja si ešte, alebo teda ja sa s vami rozlúčim. Takto. Spirulína. Toto je vlastne Beauty Collagen. A pestret mariánsky. A už som spokojná. A toto vlastne bolo naozaj všetko vlastne z poslednej januárovej objednávky. Aj o produktoch. Keď vás niečo zaujalo, budem rada, keď ma kontaktujete a teším sa na vaše objednávky. Ahojte.